Zdravím všetkých ľudí pri tomto videu, čo pozerajú. A neviem, či som mal ešte nejaké video pred týmto, alebo či je toto úplne že prvé video v novom roku. A ako som aj v minulom videu povedal, prajem ešte raz každému šťastný nový rok. Veľa síl, zdravia a pohody. No, takže chcel by som otvoriť nový projekt. Toto si nevšímajte, to bude v iných videách. Chcel by som otvoriť nový projekt. A môžeme aj rovno začať. Takže tí, ktorí vedia, tí, ktorí ešte nevedia úplne, čo je to za prístroj, zistia. A musím si to tu trošku ešte zorganizovať, pretože som to tu organizoval, tak to musím si ešte zvyknúť, že kde čo mám, ale šrobovať budem mať asi tu. Organizoval som si to tú dielňu, pretože dostal som donate, celkom veľký, od pána Valentu. A bolo tam dosť veci, ako ja som si to už aj roztriedil, kadejaké tranzistory tam boli, hej. Boli tam aj výkonové tranzistory, dokonca boli tam aj nejaké tie elektrónky v krabičkách. Hej, EBL-ky a EF22. Takže to si ešte musím nejako zatriediť, lebo nemám to tu ešte úplne potriedené. Taktiež tam bolo, akože veľa vecí tam bolo, fakt. Boli tam nejaké plošné spoje, boli tam taktiež aj integráče, integrované obvody teslácké. A boli tam dve dosky, jedna bola takáto, čo neviem ešte na čo slúži, tí, ktorí by vedeli náhodou na čo slúži. Celkom by ma to zaujímalo, je tu nejaký MA245 tranzistor, teda integráč a nejaké trandiáky. Tu sú 517 PNPčkové, dve nejaké diody, kondíky, trimre, klasika proste. A dostal som ešte jednu dosku, ktorú tu síce nemám, mám ju vnútri. A to už som aj zistil, že na čo slúži táto doska, a to je prosím pekne normálne menič. Na vstup som dal takých 6V a z výstupu mám nejakých 25-30V, čiže to je taký menič napätia, zaujímavý. Takže aj keď som sa už poďakoval, tak ďakujem ešte raz aj do videa za tento donate, pretože mi to uľahčí prácu v dielni a boli tam aj samozrejme ďalšie veci nejaké. No, ale poďme k projektu. Teda, je to rádio. Mohol by som si spraviť už aj rádio po dlhšej dobe, keďže som už dlho nerobil žiadny príjimač. A je to rádio, stupnica taká podobná talizmanu by som povedal, Tesla 3101B, čo je rádio, dám rovno dole gomboše, lebo tie idú strašne ťažko dolu. Ja som ich už predtým dával dole tie gomboše, lebo strašne ťažko išli dolu, tak aby som tu s tým ešte budem mať problém dať to dolu. Ja som ich už dával raz dolu. Teraz akože dobrá otázka, že ako to demontovať, tak aby som nepoškodil ten bakelit takým. Dobre by bolo dať tam dáku handru. Tak. Opatrne. Handru dáme pod gombík takto, aby sme nepoškodili bakelit ani gombík. Trošku ho vypáčíme a už to pôjde. Tak, gomboše sú dole, nepoškodené. Mojím obľúbeným handrovým spôsobom.
No a je to také zaujímavé rádiko. Dozvedel som sa, že celkom akože už také menej vídané. Rozsahy krátke, dlhé, stredné vlny. Vyzerá to jak talizmanová stupnica, len vo väčšom. Inak tá stupnica je vnútri, toto je len sklo. Normálne, to je sklo pred ňou, to nie je stupnica. Inak ladenie nám ide, aj keď trochu stuha, to musíme trošku rozbehať. Sieťový spínač. Máme tu aj pekne pútko, takže vyzerá to dobre. Toto vyzerá tiež celkom pekne, bakelit nezlomený. Tuto troška sa nám tu olupuje tá biela farba, lebo to tam je už také, že klepne, potom a popraská to, opadá to. To by sa dalo tiež dáko oživiť, si myslím. Tuto sa odlupuje trošku koženka, to budeme musieť vlepiť. To nebude problém. Celá táto predná stena je taká masívna, pekná, bakelitová. Inak to súkno vpredu, no tá látka proste, tak tá je fakt v peknom stave. Dostal som to na Vianoce od strýka, takže ďakujem. A inak, tu sa dávali monočlánky, tuším, že 6 alebo koľko ich tam bolo, čo boli pre žávenie týchto špeci elektroniek s nízkym anodovým napätím. A sem išla taká veľká baterka anodová, keďže to je baterkové rádio, tak anodová. Skôr mi trošku akože pripadá divné, že je tu kóbel tu je. Hej. Takže dúfam, že to nie je tak, že za to šnúrov je usmerňovač, jeden kondík a rovno anodové 220, ale tak hádam nie. Lebo tie anodové, tie elektronky idú, no, neviem presne na koľko, lebo tam budú ešte také odpory, čo to budú zrážať, napríklad v tých vstupných elektronkách, tie neviem, či nejdu len na nejakých 45 V. Toto neviem presne čo je, to si musím zistiť, ale zdá sa mi, že to bolo nejaké prepínanie úsporného režimu alebo čo. Toto je výstupný transformátor, čiže to ma znervozuje, že šnúra tu je, ale ja tu sieťový trafák nevidím. No, chýbajú tu dve elektronky, kvôli čomu sa do toho rádia sa trošku neskôr púšťam, pretože aj zadná stena chýba, ale dobre, nevadí. Dve elektronky vstupné tu chýbajú a kvôli tomu som sa do toho nepúšťal, pretože som sa mi nechcel, keď to nie je kompletné, keď to nemôžem otestovať, keď trošku poudržbujem tie kondíky. A napísal som pánko z Čech, ktorý nám tak trošku zabezpečil už celú dielňu, lebo to sú také typy elektroniek, že to asi ťažko už zoženiem. A už jasné, nie je problém. Normálne ich zohnal a poslal mi ich, takže to je úplne že super. To som veľmi vďačný a dneska by možno mali dojsť už. Takže už som sa odvážil pustiť sa do toho. Taká zaujímavosť. Tu vidíte, ide kábel do dreva a potom ide takto von a tuto je ešte na jeden drôtik napojený. To je prosím pekne taká zaujímavosť, že to rádio má v skrinke zabudovanú rámovú anténu. Normálne takto ako okolo celej skrinky je anténa rámová. To je taká zaujímavosť. A inak vyzerá to byť dosť kompletné. Mne strýko prezradil, kde to kupoval od nejakej pani. A ona povedala, že vraj to hrá. Že vraj to hrá a že oni to počúvali každý deň. Že normálne, že denne to bolo zapaté. Čo mi prípada už trošku drastické. Že vraj to bolo denne zapnuté. No a ona aj chcela, že vraj keď to strýko kupoval, ona aj chcela, že mu ukáže zapnuté, ale on nechcel to zapínať. Ale dobre aj spravil, lebo tak s tými kondíkmi starými, čo som tam videl, že asfalťáky sú tam. No lenže viete, čo mi nejde do hlavy? Že ako to teta mohla dennodenne počúvať, keď tam chýbajú dve vstupné elektronky. Na vstupný obvod chýbajú normálne, že dve elektronky, ktoré som vám pred chvíľou ukazoval. A potom akože, ako to mohla počúvať teta, keď tam chýbajú dve elektronky, lebo ja si myslím, že to tak trošku sa nedá počúvať bez vstupných elektroniek a nedá sa to rozobrať bez šrobováku. Ty kokos, kde som dal šrobovák zase? Tak kde mi zmizol môj obľúbený šrobovák. Aha, tu je, už sa zjavil.
No, taká zaujímavosť. Tuto vidíte trojicu šrobikov. Dám si to asi radšej takto, aby mi to šásko nespadlo. Vidíte trojicu šrobikov a taká zaujímavosť, oni boli normálne zablombované. Normálne v nich takto bola tlačená taká akoby plastelína. Ja keď som ešte nebol dielň, bol som vnútri a normálne strašne ma to tak akože štvalo, že keď to budem rozoberať, že tie blomby poškodím. A viete čo normálne sa mi podarilo jemne ich tak akože podpáčiť a takto som ich vybral. Normálne sa mi podarilo ich vybrať, tie blomby, tie plastelínové akoby blomby, však to vám ukážem, keď to budeme skladať. Normálne sa mi ich podarilo vybrať bez toho, aby som ich zlomil. Takže to som rád, že sa mi podarilo zachovať pôvodné blomby. Inak nôžky sú tu tiež všetky takéto. Táto sa trošku hýbe. Neviem, či z druhej strany je šrobik, taký, alebo či je to na samorezke toto. No. V tomto momente potrebujeme aj pájkovačku. Takže ja som si už trošku kúkal, ešte keď som nebol v dielni, som si trošku kúkal, ako to tam je pochytané, ale toto som si ani nevšimol, že ten to ladiace kolo brzdí vlastne táto preglejka. To musíme nejako zdemontovať. Tu je šrobiček takýto, aj tu bola ešte tá anodová baterka, ale to už nezoženiem, to pravdepodobne, keby videl som tak, že ľudia si kúpili niekoľko 9V bateriek a pospájali ich dokopy a tým pádom to vlastne nahradili tú anodovú, bolo tam takých 90V. Čiže 10 9V batériek. Kámo, ale toto je tu normálne prišrobované. Jak to zdemontujem? Možno som len ja blbý a pôjde to šásko nejako vybrať aj bez toho, aby som vyberal von tú dosku. No dobre, no uvidíme, no. A ešte potrebujeme pájkovačku na rámovú anténu. Potrebujeme zdemontovať rámovú anténu, no ešte to nemám úplne nažhavenú, nejakých 300 stupňov tam je. Masívne zacínované. Musíme ešte kus počkať, alebo tam rovno aj pridám, nech tam mám viacej stupňov, lebo je to úplne zaliaté cínom. Inak to šasy je pekné. Miestami tie šrobky sú také trošku zaradzavené, ale nie ako extrémne, to není nič. Žiadny extrém. Uha. To bude zaujímavé toto odcínovať. Veľa som dal. Kalafúna, taká jedna moja obľúbená. Aj cín zoberem. Ty vole. To je riadne zacínované, čo? Neboli blbí, že tam dali tú rámovú anténu. Samozrejme, dala sa dať aj na konektor. To nehovorím, ale tak...
To je strašné, ty vole. To je strašne drží. Tak. A jedným. Dobre. Toto je len napájkované na tom jednom bode. A tam je druhý, tam je tento drôtik, ak vidíte, on je omotaný okolo tej antény rámovej a je dosť akože zaliatý cínom, tak asi to nebude, asi sa to nebude dať odpájkovať, tak dobre. No, tak tým pádom si myslím, že nič sa nestane, keď ho odsvaknem, keďže je dosť dlhý a bude sa to dať zapájkovať späť, takže to je v pohode. No, a môžeme to dáko skúsiť odtiaľ vyládovať von. Toto si trošku nejako jemne ohnem. Medzifrekvencie sú inak nepoškodené. Úplne sú zaliaté pekne, takže. Ale ja to musím vybrať dole, túto vec. Musím, lebo nepustí ma to proste von. Kvôli tej stupnici. Lenže jak to vybrať? Keď oni boli... Nehovorím, že boli blbí, ale... Si myslím, že bolo tak minimálne 1000 jednoduchších riešení. Opäť. Samozrejme, pozrite sa, šrob je tuto vnútri a človek to musí takto šrobovať von. Ako blbec. Ty kokos, to je riešenie, čo? Sofistikované. Nedá sa to ako vybrať von. To nemohli takto spraviť. To je akože... To je také trošku nelogické riešenie, by som povedal. Ty kokso, to čo je toto? Ty kokso, no dobre. Musíme to dáko zdemontovať. Ja vám to ukážem, lebo to je ťažké toto opísať vôbec slovami. Pozrite, tu je to takto zašrobované spolu. A ono má, ja to musím toto celé vybrať von, pretože ma to inak nepustí von, keďže tam je stupnica. Hej. Potom je tu samozrejme toto, čiže asi aj to budem musieť pravdepodobne vyšrobovať, aby som to vedel vybrať. No, toto. A aspoň tu spravili na šrobovách tento výrez. No, ale na ten druhý šrob už nespravili výrez. Aj tak to musím šikmo šrobovať, lebo inak sa nedá. Ach ty kokso, toto je... To je nieco. No na druhý šrob už není, na druhý šrob už asi nevyšlo spraviť ďalší oný výrez, tak to musím šrobovať zase takto z boku. Som zvedavý, jak sa to tam bude zašrobovať späť. Narežem nový závit do dreva. Ty, akože už keď dali sem, už keď povedzte mi, už keď sem dali tento výrez, čo je asi na šrobová, keďže hneď voči nemu je druhý šrob, to už ho nemohli dať sem, akože aj na ten druhý šrob, nemohli asi, čo? Toto dá kedy normálne, že rozum postojí. Nehovorím, že som taký inžinier, že toho viem veľa, ale myslím si, že tak akože mňa by napadlo jednoduchšie riešenie, ako to spraviť, ale tak dobre, no. Ako to už zvládneme. No, konec koncov je to celkom pekné rádio, akože. A to zaujímavé, by som povedal. No poď už von. Šrobík nejde von, šrobujem, stojí na mieste, samorezka.
No, jasne. Musím ho nejako vyšrobovať von a ešte zo spodu na ňo páčiť, aby išiel von, lebo ja šrobujem a ten šrob stojí na mieste. Má asi zničený ten závit v dreve. Musím to voľako vybrať. A už asi aj vyšiel von, či? No, už je vonku. No dobre. Vnútri vypadol ten šrob, budem ho musieť vybrať potom. Ale po chvíľke sťažovania sa to môže ísť hádam von. Ak tu nenájdeme ďalšie zaujímavé veci. No, konečne to vyšlo von. Žhaviaca batéria. Toto ako som takto vrátim. No, nič sa mi nepodarilo zničiť, našťastie som nič nezničil a podarilo sa mi to vybrať von. Historický moment, šasí ide von. Len ja som, viete, na čo strašne zvedavý, ak to ešte volá kto kúka po tých 20 minútach, či koľko už natáčam. Ja som strašne na to zvedavý, že že kde je ten sieťový transformátor, keďže je tam sieťová šnúra. Ja som na to tak strašne sakramensky zvedavý, že až. Alebo či je tam tak, kde výkonový odpor, alebo... No, tu je to. Vidíte, toto je sklo. Repráčik je pekný. Dúfam, že aj funkčný, mohol by byť. To je taký, jak je aj v Tesla Rytmus, alebo... No, v Tesla Rytmus býva taký. Ale mám tam ešte jednu schroubičku. Mám tam ešte jeden šrobík, musím ho dáko vybrať von. Dobre, máme to vonku. Takže práve ste videli demontáž šasí z tohto rádiopríjimača. No, poďme sa na to pozrieť, na to šásko kus. Teraz. Toto by som mohol aj odpájkovať, nech to neťahám furt za sebou. Tie baterkové. No, stupnica. Aké pekné, kompaktné šasy to je, že? Šasko vymysleli dobre, šasy vymysleli dosť dobre. Sa mi páči. Tuto ide šnúra sieťová. Neviem, či to originál to rádio bolo len na baterky alebo aj na šnúru, ale tú stupnicu to by som mal dať asi dolu. To by som mal dať dolu, aby som to nezotrel. Ale tak pozriem sa ešte zo spodu. To vyzerá veľmi pekne. Tu máme nejaké tie pavučiny určitého pôvodu. A plno týchto pekných kondíkov starých.
týchto asfalťákov. A pozrite sa na tie rezistory, aké krásne, červené, staré. Nie sú to už Alwaysky, ale sú to Teslátka už. Nevidím tu žiadny čierny rezistor zorený, znepokojujúci. Ale tie kondíky sú fakt krásne, to je pekné. To je fakt pekné. No a teraz sa vráťme k tej šnúre. Ako to funguje? Ty kokso. Fúha, ono je to univerzál. Toto je prepínač batérie alebo sieť. Ty vole. Tak toto som už dlho nevidel. Teda vlastne toto som nikdy nevidel. Pozrite sa, tá šnúra ide sem, dnu. A čierny kábel je, pozrite sa, rovno pripojený na zem. Hej, rovno je k zemi pripojený. Takže to máme hot šasí, jak sa vraví. Keď zle natočená vidlica, tak to je cítiť. A potom druhý kábel tej šnúry ide sem, na tento prepínač batérie alebo sieť. A z neho to ide rovno na prepínač. Wow, ty vole, to je zaujímavé. Z neho to ide rovno na prepínač, ktorý sa zopne a ide to rovno na kondenzátor. Ty kokso, takže to normálne, nie, počka, tam musí byť taký usmerňovač. Nemôže to ísť akože normálne, že fáza na kondenzátor, lebo že kondenzátor je elektrolyticky je na jednosmerné napätie. Tam musí byť nejaká elektrónka na usmernenie. Musí tam byť nejaká lampa na usmernenie a na tú lampu ide rovno asi fáza na usmerňovač. Tak ty kokso, to je strašne zaujímavé, že tam nie je žiadny výkoňak. Čo je to za lampu? Fúha, oni majú zmazané popisky. To budem musieť nehať v petici a označiť si, že ktorá je kde. Majú zmazané popisky. Jedna S5T. Toto nevyzerá asi ako usmerňovač. Tu je dačo potom ešte. Vzadu. To sú také malilinké elektróničky. To ma strašne prekvapilo toto. Toto je 1T, 4T. Fúha. To vyzerá jak nejaká... Neviem. Toto vyzerá ako pentóda. Mi to pripomína. Tak jedna z nich musí byť usmerňovacia. To bude možno táto. Oni sú strašne maličké, tie elektrónky úplne. Fúha. Ako to je možné? Ako to je proste... Jak je to zapojené? Lebo ja keď si otvorím schému, tak tam je písané len o tých baterkách. To je normálne šnúra regulérne. Ty vole, to je zaujímavé. Strašne. To musí byť taká usmerňovacia lampa. 1000%. Tam musí byť taká usmerňovačka. No dobre. Tak ja to idem trošku odprášiť, to šásko. Idem povyberať lampy, zaznačiť si, ktorá je kde. Idem sa pozrieť do schémy, ak je to pozapájané. Nech nie som jak blbec. A začnú sa meniť kondenzátoríky. A prvé spustenie už bude natočené na videu. Takže dúfam, že sa vám toto dlhé video páčilo, ak to ešte takto pozerá. A ideme sa na budúce. Tak majte sa.